Kto to vymyslel skákať s lietadlami, povedz? Narodený darček. Narodeninový darček. Dneska sami narodení. Dobre. Nebojí sa. No, trošku. A nie, dobre. To dva trepky sú. Sa pod parákom môže bať iba jeden. Som ja. No, to... Mne to cítim lepšie. Ty to máš užívať a nezabať. No. Dobre, poďme na to. Tak, poďme. Držím palce. No, ďakujem. Not getting enough retribution or decent incentives to keep me at it. I'm starting to feel just a little abused like a coffee machine in an office. So I'm gonna go somewhere closer to get me a lover and tell you about it. There's a she-wolf in the closet. Super. Ďakujem. Okuliare si môžeš dať dole. Výbor, tak gratulujem k doskoku. Ďakujem, ďakujem. Nech sa ti páči. Ha? No ukáž. Týbor, skočím z lietadla dneska. Čiže mám narodení, tak všetko najlepšie. Ďakujem, ďakujem. It's taking me home.